Zlé jazyky hovoria, že napríklad aj, že sex je dobrá dieta. Určite. Určite. Aj v kozme? Ako to je s týmito vecami v kozme? Sex a vesmír, to je zložitá záležitosť, ale keď to vezmeme v prenesenom slova význame, majú veľmi veľa spoločného. Človek sa tam síce nadrie, ale ten výsledný pocit je vo väčšine prípadov príjemný. Takže v tomto sú spoločné. A čo sa týka samotného sexu, ja som nemal šancu to vyskúšať, pretože sme tam boli sami piati chlapi. Áno. Ale vesmír dokáže byť aj krutý k ľudskému telu, ale na druhej strane aj milosrdný. Ako vieme, ľudské telo sa skladá z rôznych orgánov a z rôznych častí a mnohé z nich nemajú gravitáciu radi. Vzhľadom k tomu, že vo vesmíre tá gravitácia nie je, tak aj chlap sa cíti mužnejšie, pretože tam nikdy nevisí. A určite podobný pocit majú aj ženy. Áno. Tak poďme do vesmíru všetci. To budú jasné. Thank you.